Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa a dneska si ideme zahrať Octogame 2 alebo Squid Game 2. A som tu s mojím kamošom. Zase som Dobre. skoro v každom videu. Áno, Presne. super. A ja to nebudem obkecávať a môžeme ísť na to. Stůjte! Stůjte! Nikdo ani hnout! Je sjetej nebo co? Nope. Choval by se jinak. Chilec. Chilluj. Počkaj, ja idem nájsť nejaký emot, jo, asi. To si asi nemal teraz robiť, ne? Stůjte! Já si ty hry hrál! Pozri na mňa. To dám, to je v pohodce. Ty čo si urobil? Dobre, ale je to v pohodce. Poď sem so mnou, poď za mnou. David. David, halo, kde si? Je to si, no poď. Ale však klikni na to. A pojeme Čo všetci robiť toto? Počkaj, ja idem s tebou. To je lepšia pesnička. Yes. Oni sú hrozní, oni nevedia to hrať. No ne, idú tam hajlu namiesto normálneho emotu. Slnečkový emote, to je o mnoho lepšie. Toto. Ježiš, ja toto nemám rád. Ani ja. Akože je to určite ľahšie ako tam v tom seriáli, ale... No tak to je jasné. Ale tak to je tu asi všetko ľahšie. Keďže tu neumieraš. No. Aha, tu sa môžeš strkať. Aha, tak nemôžeš. Ja som spadol. Ja tiež. Ja zase, kámo. No keď Aha, nehovor mi, že obidva to iba vypadneme kraučuj. na tomto. Ten fishman. Proste fištik. Ale však nezavádzajte. Mne to tiež strašne vadí, že všetci tu zavádzajú. Kamo, viem, že si čierny a že by som nemal Čo? nič hovoriť na teba, lebo... Však ja som to trafil. Však aj ja. Tak. Idem. Hej, prečo? No. Teraz je to najťažšie. Kamu? Yes, ja som to dal na prvý pokus, ja som asi Sigma.
Kamo, reálne hento hádzanie kameňov, to je tá najľahšia vec, čo robíš. Je ty normálne. To hádzanie s kameňou. No. Kamo, ja to je nedám. najľahšia vec. Ja to nedám. Kamo, sústrieť sa, však tam iba on stláčaš. Akože je to najťažšia vec asi z týchto, ale ja ti Yes, verím. dobre, mám to. No, poď. A teraz by si tesne pred cieľom, ne? Vyprchal čas. Počkaj. Tak. Teraz mi to vyprchá. To majú byť, hudobné nástroje. Nice. Bože. To mal ten zmrzlý nejak, že? Kamo! Hrám, no. Proste! Čo, si slabý zase? Kamo, prosím, mne tam nejde vyliesť. Konečne. No, musíš dať dvakrát space. Však dávam. Ty dvakrát vesmír. Proste. Ježiš. Fú, ja som mal teraz také šťastie, kámo. Vidíš, nevypláca sa to smiať. Čo, ja som tam skoro. Počkaj, čo Však ja tady? tiež. Nie, Kamo, ja ale idem tak zle. proste, však ja skáčem. Proste, však Nie, to je ja som pokazená išla zle. proste hra. Ale v pohode. No tak však to je dobré, že si išiel zle. Kamo! Super, kamo, ja to nedám. Máš to? Hej? Päť, 4, 3. Ja som to zvládol. Poďte. Poď sem. Pozeraj. Ja som si toto kúpil. Super, si krúžok najviac zbytočný, oný to tam je. To, no. Je to celé Squid Game. A čo, však to mám More veci. sluha si. No. Ideme sa krútiť, kolotoče. Nice. Tu. Môžeš teraz pesnička je dobrá. Dobre, ja viem, kam pôjdem. Tancovať. Ideme spolu? Nie, tancujem. Poď so mnou. Ne, tak ja idem s niekým iným už. Kamo! Super, ja som dead. Ja tu hrám a tu typek si sadol na mech. To je super. Kamo, ale tak proste kokos. Tak asi si slabý, no. No a tak kokos, však keď si tam išiel ty, kde som chcel ísť ja. No však ale ja som išiel s typkom do hry, ja na to nemôžem, však normálne si nájdi kamoše. Ne, to nebolo také ťažké. Tam To všetci nie je boli. veľmi ťažké. Najťažšie bola máte skla. Komu to proste typuješ.
Oni sú tam 5. Teraz sú tam 2. Oni sú tam teraz 2. Čo tu tancuješ? Kúkam na teba. Super. Že? Tiež si myslím. Nemôžeš to dať. Ja sa ešte musím učiť depis. Nie. Chodíš tam 10 tohto. Nie. Kamo, on nás tu zavrel. Nie. Sme tu traja. Koš. Nice. Kúkaš TikTok? Bože, mama mi povedala, nech koľko nezažerem celú to krabičku a ja už som zjedol polovičku sám. Aké crunchy. O, skvelá. Tečí ti. Si parádny. Haló, si tu? Haló, si tu? Asi ne. Haló, si tu? Si tu? No poďme ďalšiu. Jakot, lazur. Si ulle jaberka taso. Poďem. Čo tam Ja dám? ti niečo urobím. Nie. Kodi biasa.
Kámo, pozri sa na mňa. Aha, jak si idem. Ja mám výhodu, ja mám vozidlo. Ja mám výhodu, keď som v aute, ale... To vadí? Ikam, ja som sa poholal, no ma to nezabilo. Kde si? Čo? Však ona už začala ona spievať a na to aj tak zabilo. Kde ma to zabilo? Kámo. 500 ping. Super. Aha, ty to nedáš. Ale... Počkaj. Ona sa už otočí. Počkaj, ona sa otočí a ona nič. Yes, kámo, že ti to robíme. Ja som prehral. To nemá cenu už. Kámo, tu máme, proste toto robíme, kámo, bye. Super, kvôli FPS-kám vysokým mám ono. Čo? Chápeš, to nemá cenu, ja... Kvôli FPS-kám? Nie, kvôli pingu vysokému. Nie. Čo? No to nie. Nemá to cenu. OK, ľudia, takže keď sa vám toto videjko páčilo, tak môžete dať like a odber so zvončekom, aby vám žiadne tieto Squid Game 2, 3, 4 a proste challenge z Fortniteu neunikli. A vidíme sa